Dobrý deň, Prajem. Našim dnešným hostom je divadelník, ktorý zažil svetový cirkusanský život. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. Vy ako jediný Slovák, teda, ak sa nemýlim, ste vystupoval v svetovej show Cirque du Soleil. Nie, nie, nie. Ja som jediný divadelník, alebo umelec tak... pôvodom zo Slovenska, pretože naši športovci, športoví gymnasti mm -hmm. a športové gymnastky, ktoré sa venovali svojim disciplínom na vrcholnej svetovej úrovni, boli Uh, dávno predo mnou, uh, už účinkujúci v tých artistných disciplínach akrobatických. Ja ako jediný herec, divadelník, mm -hmm. som bol angažovaný na hereckú pozíciu, na pozíciu klauna. A ako ste sa tam vlastne dostali, mali ste to ako sen? Povedal by som to tak, že bola to veľmi trúfala odo mňa... Uh, situácia, alebo pokus, alebo rozhodnutie, že som sa rozhodol ísť na konkurs. Uh -huh. Nebolo to tak, že by som sníval o tom, že by som niekedy v cirkuse, nedaj Bože, ešte v Cirque du Soleil, e, účinkoval, alebo mohol účinkovať. Keď som videl prvý raz Cirque du Soleil, bolo to v 3D Max kine, e, kde bola e, nasnímaná e, Cesta muža, e, e, ako film o tom, ako sa v Cirque du Soleil... E, rôzne čísla dejú v rôznych scenériách. Bola to veľmi sugestívna, polodokumentárna snímka, poloumelecká o tom, čo Sir du Soleil robí. A ja to som videl začiatkom 90. rokov a to som neveril vlastným očiam. Ešte k tomu 3D. Prvý raz, už živote som videl 3D film za tými okuliarmi. Neveril som vlastným očiam, čo tí ľudia dokážu. Mne by vlastne nenapadlo, že by som ja mohol v takomto niečom účinkovať a byť tam angažovaný. Ale keď som sa po 10 rokoch od toho, ako som videl ten film, a po desiatich rokoch veľmi aktívnej práce s telesným herectvom, s pantomimou a pod vedením takého majstra, ako je pán profesor Sladek, dozvedel, že sa koná konkurs do Cirque du Soleil v Prahe a že majú záujem o ľudí, ktorí sú schopní aj neverbálneho hereckého prejavu, čo je na globálnej úrovni jediná možnosť, ako sa dorozumieť. No tak som si trúfol, ale netrúfol som si s tým, že by e, som túžil, že by to bol môj sen sa tam dostať. Ja som si trúfol s tým, že som neveril, že by som sa tam niekedy mohol dostať. Ale som si povedal, skúsim, za to nič nedám. Hej? A keď ten konkurs zhruba štvorňový pokračoval a z tých 350 ľudí na začiatku nás zostalo posledný deň 50, tak som začal šípiť, že to by teoreticky mohla byť aj šanca, že sa tam aj náhodou môžem aj ja ocitnúť, hoci som bol úplne najstarší. Zo všetkých tých 350 prihlásených mal som 39 rokov. Najstarší odo mňa, mladší tam mal 28. A keď, keď nás zostalo úplne na konci toho konkurzu v Prahe 5, každý z nás dostal papier, tak som neveril, že som prešiel. Tam no, sme dostali papier, tam bolo napísané, že sme sa stali, že sme boli zaradení do databázy Potential Corporators. Ja som sa tak opýtal, že teda, kedy budem mať nejakú prácu v Sir du Soleil, a oni povedali, že no tak o 7 dní alebo o 7 rokov to nikto nevie, ale keď už ste v databáze potenciálnych spolupracovníkov, tak určite váš talent Sir du Soleil využije. No a takto som absolvoval tri videokonkurzy, čo znamená, že som dostal zadanie z Montrealu, aby som podľa toho, ako už je tá inscenácia naštudovaná a ako, ako, tá postava v nej účinkuje už povedzme 5, alebo 7, alebo 10 rokov. Ako by som ju ja hral, to som mal nasnímať na video a poslať. Koľko ste mali čas na to video, nahrať to na Asi 2 týždne. A keď ste teda už nastúpili a mali ste uh, teda tie vystúpenia, a ako vyzerali tie tréningy pred tým samotným vystúpením? No to bolo pravidelne každý deň, niektoré disciplíny, špeciálne akrobatické a žonglérske, opakovali svoje čísla, ktoré potom večer hrali, alebo popoludní a večer, takže každý deň si to opakovali niektorí tí akrobati a žongléry. My sme mali tréningy viac menej vždy na začiatku cyklu, to znamená, keď sa postavil cirkus v nejakom meste, tak prvé dni, týždeň alebo dva sa skúšalo, aby sa obnovila kvalita tých hereckých klámskych výstupov a aby sa technicky doladili veci, lebo keď sa ten stan postaví a tá konštrukcia v ňom a teraz tam ľudia majú lietať na tých všetkých zariadeniach, tak sa to musí vždy preveriť a vždy presne nastaviť. Lebo ono sa to nedá postaviť vždy úplne na milimeter presne, ale, ale tie stroje musia vždy presne na milimeter v správnom čase a v správnych výškach a dĺžkach sa pohybovať s tými ľuďmi nad, tou, nad tým javiskom. Takže to sa všetko muselo technicky, ale aj herecky zopakovať. A už potom počas toho hrania, povedzme, keď sme boli v Madride tri mesiace, tak sme mali 2 týždne herecké skúšky, ale potom pot, už počas toho hrania, počas tých troch mesiacov, už sa tam robili len veľmi, veľmi malé úpravy, občas sa skúšalo. Takže herecky, my ako klámni sme už na tom nemuseli veľa pracovať. Ale mali sme fyziolo, fyziologický tréning aby sme sa udržiavali v kondícii, respektíve aby naša kondícia rástla pod vedením fyzioterapeuta, ktorý istým spôsobom aj korigoval naše, povedzme, handicapy, nedostatky a v rámci tých kondičných tréningov a cvičení, ktoré boli povinné raz do týždňa hodinu a raz za štvrť roka taký, taká previerka nám aj istým spôsobom kompenzoval povedzme zaťaženie. Ja som napríklad mal opätky vysoké až 5 cm, uh -huh. takže som mal špeciálne cvičenie na kompenzáciu zbytočného napätia v lítkach a v stehnách. A tie som zase cvičil denne. Ale vy ste boli pevne, na, pevne nohami na zemi celý čas. Vy ste nie, nie, neboli... nie. Ja som mal dve situácie. V jednej postavi som hral dve postavy. Tá moja hlavná postava bola postava bieleho klávna. V nej som mal akrobaticko neviem, hereckú situáciu, počas ktorej som vo výške... 15 metrov chodil dolu hlavou po lane. Bol som zavesený na bedrovom páse za dve nite, také kevlarové lanka, ktoré nikto nevidel, ktoré boli upnuté na takom vozíku, ktorý išiel po takom oblúku. Mal také navíjaky, ktoré sa odvíjali, aby som bol stále v jednej rovine a zase navíjali. A ja som išiel teda tých asi 30 metrov takto cez celé javisko a držal som v ruke, ale do, dolu hlavou otočený, mm -hmm. také svietníky so sviečkami s takými elektrickými e, plamienkami. Takže to vyzeralo veľmi sugestívne, ako keby naozaj niekto e, dolu hlavou niesol svietníky s, s horiacimi sviečkami. A v tej druhej postave, čo bola vlastne hlavná postava celej show, e, ktorá sa volala e, Dreamer Clown, to je ten, ktorý umiera a sníva sa mu celý mm -hmm. jeho život, tak tam som zase po potom ako sa postel, na ktorej som ležal, zdvihla do desiatich metrov. V desiatich metroch nad javiskom dostal od jedného z anielov, ktorí prileteli, bolo ich 5, krídla, ktoré mi on akože pripol na môj, moju, kostým vzadu na chrbte, ale tie krídla vlastne boli tiež na jednom hrubšom už kevlarovom lánku a to pripnutie krídel, krídel spôsobilo, že postel odletela a ja som sa spúšťal z 20 metrov na, na 2 metre a učil som sa lietať, až kým som sa to nenaučil a neodletel som úplne do vrchu stanu, kde už zhaslo svetlo a nikto nevidel, že ma tam už čakal technik, ktorý ma položil na plošinu, hodopol mi to a ja som zišiel dole. Takže to boli dva také náročnejšie akrobatické výstupy, ktoré som aj ako herec, ako klam musel sa naučiť najprv v tom montreale a ja potom Robiť tú postavu bieleho klavna, ktorý chodí dolu hlavou som hral 8-krát do týždňa a tú postavu, ktorá lietala, toho snívajúceho som hral 2-krát do týždňa. Na čo to bolo náročnejšie, na psychiku alebo na fyziku? Na psychiku. Ja fyzicky som sa tam cítil veľmi dobre, pretože tam tí psychoterapeuti, tí, tí fyzioterapeuti a, a povedzme maséry, tí tam boli každý deň k dispozícii, takže telesne človek bol stále na tom lepšie. Ale psychoterape psychoterapeutom nebol. Ja som vo svojich 40 rokoch, 41 rokoch zistil, že, že ja som poprvé z inej kultúry, nielen jazykovej, ale aj, aj duchovnej a profesionálnej. že Nie som cirkusancom som divadelník a aj moje vzdelanie, aj, moje, aj, moje, aj môj taký background celoživotný. To bola úplne iná skúsenosť, inej činnosti, než bol cirkus, e, severoamerický cirkus, kanadský, frankofónny cirkus, zameraný na úplne iné priority. Čo najviac vadilo bolo, že som hral stále dokola to isté s tými istými ľuďmi, tá istá hudba, tie isté šminky, tie isté mm. kostýmy. Menili sme síce prostredia, že sme boli najprv pol roka v Rusku, potom rok v Európe, boli sme v rôznych e, mestách, v rôznych krajinách. Rôznymi jazykmi sme rozprávali na ulici aj na scéne, ale to, to stále opakovanie stále tej istej činnosti bez možnosti robiť aj niečo iné, to bolo striktne zakázané. Jako ja som aj mal ambíciu, že v nejakých voľných chvíľach skúsiť robiť to, že by som nejaké deti učil a robil workshopy alebo hral pre detičky niečo, ale to bolo striktne zakázané, pretože samozrejme ten zamestnávateľ chce, aby sa človek koncentroval len na výkon, všetku energiu smeroval yeah. len na výkon. No ale mne z toho začal môj mentálny obzor sa takto zužovať. A po prvom roku som si povedal, fajn, výborne, prvý rok bol dobrý, ale už to začína byť trošku náročné. A po 1,5 roku, už, pod, už tie posledné 3 mesiace pred koncom kontraktu, už som si uvedomil, že je to pre mňa, v mojom veku, tak veľký rozdiel oproti tomu, čo ja potrebujem, lebo ja som bol naučený hrať v rôznych inscenáciách, v rôznych divadlách, s rôznymi kolegami učiť, písať, režírovať, hrať rôzne typy divadla, že toto je pre mňa už príliš náročné, aby ja som sa úplne preorientovala, aby som sa stal cirkusantom naozaj. Bola to vynikajúca skúsenosť, bolo to mimoriadne naplňujúce, obohacujúce a inšpiratívne. Myslím, že ma to dostatočne kvalifikovalo na to, aby som mohol aj učiť, aj tvoriť niečo, čo v našich podmienkach človek vlastne nemá ako inak spoznať a pochopiť. No a to bol pre mňa taký bod, že fajn, stačilo, idem domov a idem sa venovať tomu, že to, čo som sa naučil, a nie len v cirku, ale za celý svoj život, teraz začnem poskytovať tým, ktorí to budú potrebovať, požadovať a budú ochotní a schopní to pochopiť. Takže som odtedy mal príležitosť spolupracovať s rôznymi kolegami ktorí využili tieto moje schopnosti a danosti, či už v opere Národného divadla, v činohre Národného divadla, v balete štátneho divadla v Košiciach, alebo v spolupráci s pánom profesorom Sládkom v štátnom divadle v štátnej opere v Banskej Bystrici, alebo dokonca v Brne v Národnom divadle. A učím v podstate techniky, aj ktoré ma naučil pán profesor Sladek aj postupy a techniky, ktoré som sa naučil v na rôznych workshopoch, či už v zahraničí, v Monaku, vo Francúzsku, v Čechách alebo doma. A usilujem sa učiť čo najviac aj na školách. Čo môžeme povedať jednak, že vám to otvorilo dvere aj tak do... Istým niekým... spôsobom samozrejme, že to je taká kvalifikácia, uh -huh. ako keď poviete, že niekto m, pracoval v nejakom významnom svetovom laboratóriu alebo v nejakom významnom svetovom... Uh, inom podniku, tak samozrejme, že máte dvere otvorené už len tým, že ste pracovali v tom, v tom podniku. Takže áno, istým spôsobom, ako vravím, ma to kvalifikuje nie len tým, že to viem, že som sa mohol naučiť, ale aj tým, že ľudia vedia, že asi to teda viem. A odozdávate to teda aj ďalej. Snažím aj sa. Ano, snažím. Teda tak by som povedal, uh, viete, ja hovorím, že ja nemôžem naučiť niečo. Ale ak je niekto, kto sa chce naučiť, uh -huh. tak som tu k dispozícii. Tak. A čo sa týka ešte kolegov, v tom cirkuse bola tam veľká konkurencia alebo dali sa tam nadviazať nejaké priateľstvo alebo tak predsa ste tam zatvorení v kuse ten istý kolektív spolu. Tak konkurencia je predtým, než sa tam dostanete. Uh -huh. V momente, keď sa tam dostanete, tak ste člen týmu, ktorý je založený na tom, že všetci sme tu na sebe existenčne závislí. A nie ekonomicky existenčne závislí. To je to druhotné je skutočne to druhotné. My sme tu na sebe zavesli existenčne, fyzikálne. Lebo keď ty mi to nepodáš, ja sa zabijem, mm. tak to vyzniká taká väzba, taká v málo profesiách môže vzniknúť. A táto väzba vlastne a priori bráni aj konkurenčným, aj zákulisným intrigám, ale bráni aj konfliktom respektíve všetci si uvedomujú, že akýkoľvek konflikt by mohol byť nebezpečný, že čo keď ti to podám zámerne, aby si sa zabil. Takže tam je to vopred všetko eliminované. Jednak sú vyberaní ľudia, ktorí sú nekonfliktní, ktorí sú altruistickí, obetaví, veľmi disciplinovaní, sú veľmi prísne pravidlá, ktoré sú veľmi prísne strážené, aby sa dodržiavali. Akékoľvek najmenšie porušenie je veľmi prísne potrestané. Je to doslova vojenský režim. Ale to len kvôli tomu, aby sme prežili. A potom je to celé dobre zaplatené. Ale to je až potom. Došlo, aj, došlo aj k nejakým úrazom počas toho, čo ste tam vyboli? S drobným. Takým ako pri futbale, alebo pri nejakých iných podobných fyzických, alebo pri tanci. Jeden, jeden kolega počas toho, ako ja som tam bol, do, došlo, došlo k takému úrazu, že museli ísť do nemocnice. Mm -hmm. Jeden jediný. Ostatné sa všetko riešilo v rámci tej fyzioterapie počas, alebo po skončení predstavenia alebo tréningu. A potom, teda, keď ste to už skončili, mm -hmm. prišli ste naspäť na Slovensko. Aké to bolo sa zase priradiť naspäť do toho reálneho života? Nebolo to ťažké po tom kolobehu? Bolo to, bolo to paradoxne e, veľmi náročné. Prvé tri mesiace sa mi snívalo každý deň. Viete, lebo keď robíte niečo 10 krát do týždňa, a to nie je také, že to keď chcete robiť na svetovej úrovni, tak to musíte robiť absolútne naplno duševne aj fyzicky. S tým. No a tam vzniká vlastne závislosť. Lebo vy si vlastne evokujete, to je také veľké vzrušenie, hrať pre 2500 ľudí v takom show, že vám ide takto adrenalina, hm. a endorfíny. Hej? No tak teraz tie, ten adrenalin a ten endorfíny, keď 10, 18 mesiacov v kuse sú, potom prídete domov a nech by ste čokoľvek robili tu na Slovensku, tak tak také zaťaženie ani neexistuje. Ani nemáme taký priestor, kde by také niečo sa dalo robiť. Ani nemáme sálu pred 2500 divákov. Takže uh, to bol taký proces, keď sa mi jednak prvé 3 mesiace snívalo, každý deň o tom, že som v cirkuse, potom sa mi ešte pol roka snívalo raz do týždňa. No, ale hlavne zistil som, že ja musím niečo robiť. Tak som chodil denne 4-5 hodín, som chodil po meste na prechádzky, proste musel som sa hýbať, musel som si nejaké endorfíny. A, a, nechcelo sa mi cvičiť, lebo ja nemám rád také samoučelné cvičenia, ale som chodil veľa. Veľa som chodil. No a potom som sa začal zaoberať hlavne tou pedagogikou. Začal som písať, napísal som učebnicu, vysokoškolskú metodika výučby pantomimi a tvorby neverbálneho divadla, ktorá bola vydaná na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, v rámci jedného projektu, ktorý podporila Európska únia, volal sa Výchova a vzdelávanie divadlom. A je to vlastne učebnica, podľa ktorej sa dá učiť aj na strednej, aj na vysokých školách. Akceptovaná je nie len v Čechách, kde pani profesorka Petišková na Hudobnej akadémii muzických umení ma pochválila, že také niečo ešte nikto nenapísal u nás. A že to je teda veľmi dobrá pomôcka. No a potom som začal, potom som začal už prakticky vlastne podľa tej učebnice vyučovať, o, o, ktorý som učil na niekoľkých konzervatóriách. Možno v budúcnosti sa e, uplatní to, čo som sa... Ja mal príležitosť dozvedieť aj na vysokých školách a možno aj v praxi na Slovensku. A keď som dobre pochopila, tak vy ste ešte stále v tej databáze, ako keby, v Sérde Sole. Nerozmýšľali, nerozmýšľali ste ešte nad tým, že by ste sa vrátili? Nie. Nie, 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 nie. Možno na jednorázové aktivity, hej, ale tam je ten problém, že tie kontrakty sú väčšinou, respektíve výhradne dvojročné uh -huh. a nie, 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 nie je to pre mňa akceptovateľná situácia stále dokola hrať e, len jednu vec. To... Aj sa vám ozvali odtedy, čo ste doma? V, keď som sa vlúčil, tak sa mi, tak sa mi ne... Za mnou zastavili tri rôzne manažery a ponúkali mi tri rôzne ďalšie aktivity. Uh -huh. Vzhľadom na to, že som mal permanent kontrakt, to znamená na, na dobu neurčitú uh -huh. som mal zmluvu. Ale som ich všetky tri musel odmietnúť, pretože uh, som si nevedel predstaviť ten spôsob života. Um, ono to súvisí trošičku aj s tým, že som stretol povedzme mnoho ľudí, ktorí žijú v zahraničí. Tam bol dokonca ponuka, aby som získal kanadské občianstvo že som si uvedomil, že nie som už disponovaný emigrovať a žiť inde. Keby som bol mladší, povedzme, hej, viem si predstaviť, že by to malo perspektívu. Hej. Mal by som menej návykov z domu, meni, menší vzťah k domovu. Čím je človek starší, tým predsa len ako keby, viac priťahovaný domov. Hoci ja som 20 rokov pôsobil hlavne v zahraničí, ale vždy som sa domov vracal. Toto už boli kontrakty, že byť tam, žiť v Kanade, získať hm. občianstvo a tak ďalej. Takže nie, to nie. Ale potom bol kontrakt, že aby som ponúkol nejaké workshopy, tak som ponúkol nejaké workshopy, e, zobrali, zobrali e, časť z tej učebnice, myslím, že to tam preložili a myslím, že to tam používajú. Potom bol, bol záujem, aby som doporučoval nejaké talenty, takže keď ja nejaký talent vidím alebo spočujem a pozriem si, tak im pošlem, že teda je tu takáto, takáto príležitosť <hým> a oni, keď e, sa im to zapáči, tak toho človeka oslovia. Volá sa to, že casting scout, ale nie som casting scout, ktorý by bol platený, ale je to vyslovene taká ako dobrovoľná činnosť, mm -hmm. že vlastne ako keby zase len pomáham tomu, aby sa tam zase nejaký ďalší Slovák alebo človek zo Strednej Európy dostal. A teraz ja naopak, e, dostal som príležitosť tu na Slovensku e, tie moje skúsenosti zo Cirque du Soleil, ktoré som získal ako herec, ako účinkujúci aplikovať pri tvorbe novej globálnej zábavnej show, programu, ktorý nepripravuje slovenská produkčná spoločnosť. Uh, ja, bude, bude, to nová veľká ľadová show, ktorá má ambície byť globálnou, kde sa budú využívať teda nielen krasokorčulierské, ale aj cirkusové akrobatické postupy. No a ja teda teraz pozývam kamarátov zo Sirdu Soleil, aby mi prišli pomôcť, aby urobili, povedzme, choreografiu tých, tých, akrobácií, lebo ja sa tým zaoberám už teraz ako scenarista, ako režisér a už také tie ďalšie veci už by som teda rád, aby robili špecialisti na svetovej úrovni. Pán Menčík, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do našho štúdia a že ste sa nám podelili o vaše skúsenosti v Cirque du Soleil. Ďakujeme ja. A vám ďakujem za pozornosť.